pre mňa je základ ten, aby som možno spomenula, aby sa ľudia, ktorí majú čas a chcú sa vlastne nejako umelecky vyjadriť, ja viem, že je tam istým spôsobom strach, ale ako náhle prekročia brány toho semináru, nikto sa do ničoho nenúti. Divadlo robiť neznamená účinkovať na javisku. Keď chce byť niekto rekvizitár, vytvárať scenografiu, hrať sa so zvukom alebo so svetlom, aj to je to. To isté je vlastne aj tanec. Ak mám len nápady, ale cítim sa ako napríklad tanečné drevo, ale viem si to nejakým spôsobom predstaviť, pokojne tiež môžem byť súčasťou. Žiaden lektor na našom seminári, alebo čo sa týka aj hudobnej dielne, spevu, hrania na nejaký hudobný nástroj. Už len to, že chcem byť súčasťou, je veľký krok k seba vyjadreniu a prinášaniu vlastne nejakých drobností, lebo aj malé kroky sa vlastne rátajú. Takže, aby si účastníci, ktorí ešte neboli na seminári a zvažujú o tom, nebali tejto možnosti, nikto na nikoho netlačí, je to naozaj slobodná voľba. Dokonca keď sa aj stane, že by niektorí z účastníkov mali pocit, že viac by ich inšpirovala tá iná dielňa, že potom dnes zistia, že viac by sa videli v inej dielni, tiež nie je problém, aby vlastne prestúpili vlastne do tej dielne, ktorá sa im viacej páči.